Dobrý deň, vážení priatelia, milí tipovači. Dovoľte, aby som sa vám dnes prihovoril zo svojho štúdia. Ešte krátkosti sa vrátim k včerajším zápasom. Znovu klasicky nám ušiel jeden zápas. Kazachstan v hokeji malo padnúť 5 gólov, padli len 4, takže jeden gól nám zase chýbal. Neviem, čo sa deje, sú tu na Mauriciu kresťanské kostolíky, tak do nejakého zajdem a skúsim zistiť, čo sa deje a kde je problém, keď nám jeden zápas uteká. Ale verím, že ste ho nedali a že ste zvíťazili a spravili ste si radosť pri tipovaní. Takže poďme na dnešný výber, dáme si 3 hokeje pri futbale. Z hokejov Kanada, Česko 4,5+, Fínsko, Švajčiarsko, Švajčiari dajú 2 góly, Švédsko, Slovensko, Slováci dajú 2 góly. A 3 futbale Aarhus, Kodaň, 1,5 plus góla padne Luzern, švajčiarsky futbal, 2,5 góla padne a Lausanne, Grasshoppers, 1,5 plus, takže 2 góly musia padnúť. Verím, že to konečne vyjde. Pokiaľ sa vám zápasy páčia, podajte si, alebo si vyberte 2, 3, 4 podľa vášho uváženia. Takže rád som sa k vám prihovoril a lajkujte, zdieľajte, vezmite si odber a ešte vám prajem pekný, príjemný deň a veľa úspechov v tipovaní.